šmatko čierny. Misku s vodičkou, ale fontánku zapojme. A Nanuška, koho to tu máš na návšteve, čo? Koho to ty tu máš? Dvoch šmotkov malých. By som čakal, že budú obidvaja zalazení niekde v najhlbšom kúte. Sa vycikali, už im je dobre. No, Hevia už sa chce hrať. A šmotko kde zaliezol? Do topánok. Ale on je taký smajflosko. Pozri na toto. Možno niečo lepšie. Ty Nanuška. Nanuška. No. Ono. Ono. Kto to tu je? Kto to tu je? No? Pozri na malého. Ten je tu jak doma. Ja som čakala, kedy je tam vyleзе hore. On je taký krásny. Ja ho nedám. Áno, hore. Hrozne toho na zadných látkach. Veverička. Jaké malé, toto na tom kobercu len taká čierna šmuha. Ja to tam mám tú hračku Nanuška úplne čumí, že čo to tam je dole. Kto to tam je?